Ľuboš Blaha komentoval svoje výstupenie na Jojke. Hovorí, takto som včera na Jojke nakladal progresívcom, za toto mi nepodali ruku. Progresívci prišli s novou módou. Prejavy totálneho buranstva vydávajú za občianske hrdinstvo. Europoslanci Hojsík a Jarmi po včerajšej relácii nepodali ruku a vytešujú sa ako infantilní pubertiaci. Výborný vzor pre našu mládež. Som zvedavý, kedy po nás začnú pľuť a médiá ich budú oslavovať, že však nič iné si nezaslúžime. Pretože máme iné názory. A možno začnú onedlho oslavovať aj Cintulu. Spravia z neho bojovníka za naše zotrvanie v Európskej únii. Nikto síce z Európskej únie nevystupuje, ale to je drobnosť, ak nesúhlasíš ako baran s každou hovadinou, čo Brusel vymyslí, zákonite predsa musíš chcieť vystupovať z Európskej únie. A keď sa stretneš s Putinom, tak to je jasný dôkaz, že chceš byť súčasťou Ruskej federácie. Ako inak? A keď sa stretneš s prezidentom Kostariky, tak chceš byť súčasťou Kostariky. Proste nepriestrelná logika našich PSK-árov. A keď s nimi nesúhlasíš, netreba ti podať ruku a ideálne by bolo, keby si sa odsťahoval do Ruska, alebo keby ťa nejaký Cintula odstrelil. Blaha pokračuje. Prepáčte, ale ja týmto panáčikom hovorím liberálni fašisti. A z dobrých dôvodov. Sú fanatici, ktorí by najradšej zakazovali iné ako progresívne názory, nenávidia Rusko a ženú nás do vojny. Navyše neuznávajú demokraciu a chcú ovládnuť štát cez ulicu. V čom sa líšia od fašistov? Včera som im to povedal ostro, ale vecne. Jednoducho sú mimo. Keď sa pozriete na Hojsíka či Jar, tak musíte jedine krútiť hlavou, kde týchto exotov vyhrabali. Veď oni sú úplní zadubenci. Pre korektnosť dodávam, že ich tretia kolegyňa Karvašová mi ruku podala. Síce sa pritom tvárila, ako keby krájala cibuľu, ale skúšku z dospelosti na rozdiel od Hojsíka a Jar zvládla. My nesklzneme na ich úroveň. Budeme sa ďalej správať ako normálne vychovaní ľudia, ktorí vedia slušne pozdraviť a podať ruku. Tak nás vychovali naši rodičia a tak je to správne. Je strašné, koľko v sebe majú nenávisti a komplexov. A je ešte strašnejšie, že si zavolali ešte aj agentov zo zahraničia, ktorí majú na Slovensku zorganizovať Majdan. Po dnešnej bezpečnostnej rade to potvrdil aj prezident Peter Pellegrini, ktorý nemá vo zvyku hyperbolizovať. Situácia je naozaj vážna a my musíme tvrdo reagovať. Nech sa páči, priatelia, tu je zostrih zo včerajšej diskusie. Ja viem, že sa to slniečkarom ťažko počúva, ale ženú Európsku úniu do záhuby. A my ich musíme zastaviť. Za Slovensko, za mier. Uzavrel Blaha.